benefičný koncert naša škola organizuje prvýkrát. Je to vlastne pomoc dievčatku, ktoré má meno Birtukam, pochádza z Etiópie, ktorú sme si ako škola adoptovali na diaľku minulý školský rok. Minulý školský rok sme jej poslali 240 € a za tieto peniažky vlastne to dievča dostalo lekárskú starostlivosť, dostalo oblečenie, mohlo navštevovať školu a vlastne prispelo sa na jej stravu. Týmto benefičným koncertom by sme chceli vlastne pokračovať a vlastne vyzbierané peniaze by sme chceli poslať do Etiópie tomuto dievčaťu. Nech čerti od vás smolu odnesú a choroby stratia vašu adresu. Nízke príjmy, či veľké príjmy, nízke dane a lásky tak primerane počas celého roka. Tu sa stromček ligoce, želám krásne Vianoce.